Ahojte, pozdravujem vás. V dnešnom dieli Motorrad Tipo budem hovoriť o niečom trošku netradičnom, aj keď sme motorkári a veľmi raz na motorkách jazdíme, tak vám poviem niečo o tom, ako sa dajú ušetriť hluché kilometre, ako keď sa chystáte niekam na dovolenku, si môžete ušetriť možno aj jeden deň cestovania, môžete si ušetriť aj nejaké palivo a ušetriť si pneumatiky. Či už cestujete z východu našej republiky na západ, alebo naopak, že chcete ísť niekam na Ukrajinu napríklad, tak sa vám to oplatí. To, o čom budem hovoriť, je využitie autovlaku a budem hovoriť o autovlaku Slovenskej železničnej spoločnosti. Máme to už tu. Dneska si tie listky môžete pohodlne zakúpiť cez internet, takže si to ukážeme. Mám tu už pripravenú stránku. Klikneme si, že kúpiť listok. V prvom rade vám poviem, že aké vlaky sú dostupné. Čo sa týka vnútroštátnej prepravy, tak jazdí vlak Bratislava Humenné. Je to nočný vlak. No a medzinárodná preprava Humenné Praha a späť Košice Praha a späť, tam je aj denný aj nočný vlak a Poprad Tatry tiež nočný vlak. Prečo nočný vlak? Jeho jednoznačná výhoda je v tom, že večer, čiže kľudne aj po práci, nemusíte si v ten deň brať dovolenku, sa naložíte, noc strávite pohodlne vo vlaku, môžete si zobrať lôžko alebo aj lehátko a ráno sa zobudíte napríklad v Prahe a môžete rovno od rána cestovať, ušetrili ste kopu kilometrov, benzínu a pneumatik. My sa teraz chystáme konkrétne na Honda Fest a preto mi bolo zbytočné, aby sme tých 700 alebo koľko kilometrov riešili a jazdili na motorke, takto večer predtým sa odvezieme. Tu vám chcem povedať, že keď to plánujete, tak to plánujte pomerne včas, pretože sa vám môže stať to, čo sa stalo nám, že dnes máme týždeň predtým, ako chceme ísť a už vlak Košice Praha je vypredaný. Našli sme ale miesto vo vlaku z Popradu do Prahy, čo nám až tak nevadí. Takže si ho ideme rovno zakúpiť. Poďte sa na to pozrieť. Tak a ideme na to. Ja už to tu mám predpripravené. Ideme z Popradu do Prahy. Tuto mám už svoj dátum, jednosmernú cestu, pretože naspäť sa pôjdem na motorke už. Na tejto trase jazdí jediný vlak, takže vyberieme spoj. Čo sa týka údajov, tu si vyberieme motorku, treba vám vedieť jej výšku, v tomto prípade je to 150 cm a treba nahlásiť vlastne ŠPZ-ku, ja budem mať zapožičanú motorku, takže tu mám značku. Je možnosť v tomto rovno pridať aj rezerváciu, či už lôžka alebo ležadla, aký je rozdiel. Ležadlo je lacnejšie, stojí 6 euro, v jednom kupe je ich 6, tie kupe sú domixované muži a ženy a vlastne to je len kvázi sedadlo, ktoré je vo vodorovnej polohe, ale leží sa tam viac menej oblečený. Je to menej komfortné ako lôžko. Lôžka sú kúpe po troch a tam máte vankúš, paplon, prestieranie. Čiže je to ako na hoteli, ako v posteli. Tam už je cena 12 eur. Pokiaľ si chcete byť v tomto trojmiestnom kúpe sám, je to drahšie, pokiaľ tam chcete byť dvaja, to je tzv. Double alebo single. Štandardne sú tam traja. Tie lôžka sú rozdelené všetky na mužov a ženy, takže môže sa vám stať, keď idete sám a zvolíte si lôžko, že budete s ďalšími dvoma mužmi, ak ste muž teda, samozrejme. Ja v tomto prípade si nejdem registrovať nič, pretože my ideme dvaja a keď si chcete zabezpečiť, také sme dostali inštrukcie, keď si chcete zabezpečiť viacerí, aby ste boli spolu v jednom, aby ste mali miestenku spoločnú v jednom kupe, tak je lepšie si online zakúpiť iba lístok a potom zájsť na stanicu a na stanici nahlásiť ten kód a k tomu kódu vám urobia miestenku tak, aby ste boli v jednom kupe, povedzme traja kamaráti alebo podobne. Takže ten nákup miestenky už nechám na vás, pokiaľ idete väčšia skupina, možno je lepšie si aj celý lístok zakúpiť priamo na stanici. My môžeme pokračovať v nákupe a kúpime si teda len to miesto. Vlastne v cene autovlaku je miestenka na sedenie. Tuto máme, cena Poprad Praha vychádza na 40 euro a 30 centov. Záleží, akú máte motorku, akú máte spotrebu, ako pôjdete, tak ale sami zistíte, že je to pravdepodobne menej, ako by ste dali na benzín. Nehovoriac o tom, že cestovať v noci je hodne únavné a určite ráno nie ste pripravení robiť si výlet. Takže ušetrený čas, ušetrené kilometre, ušetrené dokonca aj peniaze. Len si skontrolujem dátum. Tu keď si klikneme zobraziť detail, tak vidíme, že tu je kategória motorka, ŠPZ-ka. Tá nakladka je 20:40 večer, takže vtedy už treba byť v Poprade a treba naložiť tú motorku. Treba mať vlastné gurtne, treba si ju prigurtňovať.
Potom si môžete ísť na pivo a môžete si sadnúť do kúpe. Odchod je, vykladka začína o 8:00 v Prahe ráno. Pokračujeme v nákupe. A tu už sú vlastne údaje o cestujúcom a vlastne ďalším krokom je už platba, ktorú nebudem ukazovať, dá sa zaplatiť v pohode kartou. Dá sa zaplatiť cez TatraPay, SporoPay, VUB alebo aj platbu kartou. Každý už ako potrebuje. Toto samozrejme nemusím vo videu ukazovať. My sa ozveme približne o týždeň, keď budeme večer v Poprade a budeme nakladať motorky na tento vlak. Majte sa zatiaľ pekne. Ahojte, pekný večer, zdravím vás z Popradu. Dneska ideme vyskúšať ten autovlak, ideme z Popradu do Prahy. Prišli sme o hodinku skôr, takže tu si môžete pozrieť prázdne vozne pripravené pre auta aj pre motorky. Prišli sme teda o hodinku skôr, aby sme našli to miesto, obzreli si a zistili, ako toto funguje, tak máme čas si kúpiť nejaké zásoby a niečo. A tuto vedľa sú pripravené aj ležadlové vozne, tam sme si zaplatili miesto, takže nás čaká aj nejaká tá postielka ráno o 8:00 budeme v Poprade. Pozrieme sa o chvíľku, keď budeme motorky nakladať. No tak motorky máme naložené. Trošku je problém s takýmito vyššími motorkami ako je Afrika. Že toto má nejakých 157 cm, takže to vychádza tak LTT s týmto vysokým plexi a hlavne s tým vysokým sedlom a na tom vysokom podvozku, čo Afrika má, sme mali problém na tých motorkách ísť, tak sme ich museli dotlačiť. Bolo to také bezpečnejšie, proste už hlavou blízko stropu, ale inak pohoda, motorky máme naložené, zagurtňované, je fajn, že dávajú také zarážky pod kolesa, ten obsluhujúci personál, čiže tá motorka sama o sebe je zaistená. Jak môžete vidieť, tri motorky stojí za sebou, keďže ten vlak nie je nejako veľmi vybukovaný, tak vlastne sme mali kopu miesta a mohli sme si to nagurtňovať. Vlastne každý si nagurtňuje motorku sám. My sme mali po 4 gurtne, čo je myslím také najbezpečnejšie. Asi by sa to dalo spraviť aj s dvomi, keď máte nejaké problémy priestorové, alebo čo, ale 4 sú taká asi najväčšia istota. Máme hotovo. V ležadlovom vozni sme si zložili nejaké veci, no a v podstate ideme na stanicu, dáme si nejaké jedlo a za necelú, za koľko? Za hodinku a pol približne vlak vyrazí, my si ľahneme do postele a budeme spať a ráno sa ozveme z Prahy. Dobré ráno, pozdravujem z Prahy, z hlavního nádraží. Máme vyložené a môžem vám zhrnúť nejako naše skúsenosti s autovlakom. Je približne 8:30 a my sme už vlastne pripravení na cestu. Tu za nami vidíte rampu, na ktorej sa vykladá, je taká istá ako v Poprade. Čo sú hlavné také výhody tohto autovlaku? To je to, že hlavne keď cestujete ďalej, tak ušetrite jeden deň cestovania, pretože to precestujete v noci. Navyše sa v noci dobre vyspíte, ak si vezmete lôžko, lehátko, takže ušetríte aj poplatok, ktorý by ste inak dali za hotel a približíte sa o tých 600-700 km podľa toho, odkiaľ idete. Ušetríte benzín, ušetríte pneumatiky, ak máte štople, že ste zo Západu alebo z Čiech a chcete si ísť napríklad na Ukrajinu do Rumunska zajazdiť, tak je to tiež super, lebo vieme, že tie štople hneď miznú. No a ušetríte v neposlednom rade aj peniaze, pretože to vychádza podľa spotreby motorky, to vychádza buď lacnejšie, alebo povedzme, že rovnako, ako keby ste cestovali. Takže aj keď sa na motorkách vozíme radi, tak ísť po diaľnici celý deň, prípadne v dáždi, alebo čo, po cestách, ktoré už máme prejdené, pretože tu žijeme a sme veľakrát išli do Prahy, povedzme, tak v tomto smere je to super. Že som si to chcel vyskúšať, takže som rád, že sa to teraz podarilo. A my dnes, namiesto toho, aby sme ráno vyrazali z Košíc do Harachova, máme Harachov tuto za rohom a môžeme si sadnúť na motorky, môžeme si pozrieť mesto, môžeme si preliesť tu na nejaké zaujímavé miesta a povoziť sa po všelijakých vedľajších cestičkách a užiť si deň motorkovania v Čechách.
a nemusíme sa teda voziť na cestách, ktoré máme prelezené miliónkrát. Takže určite si myslím, že perfektný tip. Blava, Humenné, Košice alebo Poprad, Tatry do Prahy. To sú tieto linky, ktoré prevádzkujú naše železnice. Samozrejme, autovlaky behajú po celej Európe a bude to tak nejako podobné. Toľko od nás z tohto tipu pre vás a už len tradične sledujte naše videá, zakliknite si odber na YouTube a pozerajte a sledujte aj našu stránku motorajde.sk. Pozdravuje vás Avia z Prahy. Pekný deň.